Tečie voda od Zobora, detská ľudová hudba, detského folklórneho súboru Borinka s primášom Šimonom Budke. Môžeme ísť na to. A poriadne na hlas. Tečie voda od Zobora, od horného konca, jedný boky do roboty a druhé do tanca. Jedný boky do roboty a druhé do tanca. Chodili tak po dedine, ukazuje dokola, kto má kosu nakovanú, nech sa berie do pola. Kto má kosu nakovanú, nech sa berie do pola. Ja mám kosu nakovanú, ja mám kosu ostrú, ona kosi, lebo musí ďatelinku rostru. Ona kosi, lebo musí ďatelinku rostru. Nitra, bravo! Takže rekord sa podaril, takže to číslo je 1201 účastníkov, ktorí sa zapojili do spievania piesne Tečie voda od Zobora. Takže ocenenie získavajú organizátori Slovenská poľnohospodárska univerzita a mesto Nitra. Takže blahoželám ešte raz. Takže dovoľte, aby som potvrdil platnosť rekordovaním certifikátu. Takže 1201 je základné číslo. Medála slovenský rekordman. Vítajte v rodine slovenský rekordman. Dovolte aj mne, aby som sa v mene Slovenskej poľnohospodárskej univerzity prihovoril k vám a pozdravil vás na dnešnom prvom súťažnom večeri, dá sa povedať, alebo otvorení 47. ročníka akademického folklórneho festivalu s názvom Akademická Nitra. Je mi veľkou cťou a vždy som nadšený z toho, že toľko mladých ľudí má záujem jednoducho ukázať tradície našich starých otcov, čo sa týka folklóru, čo sa týka ich každodenného života. O to viac si vážim, že mnoho z nich má ešte svoje študijné povinnosti, to znamená, že mnohí možno ešte nemajú spravené skúšky, ale napriek tomu prišli podporiť toto podujatie. V tomto roku je to aj iné v tom, že sme vlastne v konzorciu s Technickou univerzitou vo Zvolne, tak ako Majo povedal, a máme spoločný projekt Agroforestry, kde vlastne jedným z tých podujatí alebo jednou tou našou spoločnou aktivitou. Takže na 3 dní teraz ožije mesto pod Zoborom, folklórom, hudbou a spevom. Takže želám všetkým príjemný kultúrny zážitok a ešte príjemný večer. Festival Akademická Nitra môže začať. Prajem vám krásny umelecký zážitok.